flippery sú tí, ktorí lacno nakupujú, potom to trošku refitnú, aby zvyšili hodnotu a potom to predajú. Čiže to sú flippery. Všetko, čo som ja kúpil v nehnuteľnostiach, ale že úplne všetko som kúpil v market. To znamená, nebolo to na nehnuteľnosti SK nikde a polovicu z toho som normálne, že klopal na dvere. robíš jeden asset class, byty a v rámci tých bytov v rôznych situáciách získavaš know-how, ktoré ťa posúva ďalej. Je tak a potom získam buď peniaze alebo poznanie. Poznanie v tom ťažšom príbehu, ale budem ho vedieť používať, keďže tých opakovaní robím veľa. Čau Roman, daj na to. Čau. covidovo sa pozdravíme. Veríš na covid? Tak to sa zdravím v posilke, verím na posilku. Veríš na posilku? Ani na covid neveríš? Covid verím, že tu bol a verím, že tu nepríde, takže verím na dvakrát. Super, to nám spraví veľký ríš diskusí. Takže akože ja verím lekárom, verím vedcom, lebo verím uh, vzdelaniu. Ja verím vzdelaniu, jednoducho. Ja verím ľuďom, ktorí sú vzdelaní a vedia robiť svoju robotu a týmto ľuďom verím. To je o tom to je. Verím bankárom, keď mi povedia, že mi pošlú peniaze, tak mi pošlú. Oni veria v mne, že keď ja som slúbil, že budem splácať, tak im to budem splácať. Som postavený na viere. A tým pádom ja verím lekárom. Povedam, ja ja sa to nahrávať podcast a sa, ja som dovolil, že prídeš, tak som teda prišiel a ja. Ty si možno tiež dôveroval, že prídem. Hej, hej. A nakoniec sme a meškali, lebo sme boli včera na evente, na tom session. Si vravel, že sa ti páčilo, jak som hovoril, že dobrý business plán treba spočítať na jednom papieri, že keď sa to nezmestí na jednu až tvorku, tak to nie je dobrý business plán. Hej, môžem za seba tak historicky, že keď som bol mladý a pekný, tak tie prvé byty som si tak počítal tri čísla, ale mal som z toho takú strašnú výčitku, že, že ja si to neviem dobre robiť ani počítať, lebo že však ja viem iba tie tri čísla spočítať. No a tak si ráno tak nič bojujem s tým, čo mám, že možno sa ešte niekedy naučím. A dnes sa iba usmievam, lebo Milan prednáša na nejakých prednáškach, kde, sa delo x ľudí a hovorí o tom, že dobrý biznis plán musí vojsť matematicky na štvorku, lebo inak potom nie je dobrý. No nie, akože štatisticky máš vždy vo výpočte chybu, hej? že v každom výpočte, že si lepší, tak máš viac, menej chyb, si horší, máš viac chyb a že jednoducho čím viac je tam číslo, tým viac je tam chyb no vy vynásobíš koeficient koeficientom a sme v kybli. Aj, presne, akože presne, nevieš, kde urobíš kybu. Ja keď vidím, <coughs> nekej príde niekto s biznisplánom a v tom biznispláne je, že 5000 riadkov a 20 stĺpcov, tak viem, že to nie je ani pozerať, to je zle. To máš istotu chyby. Normálne pre rizikovosť, vysoká rizikovosť. Stačí, že sa pomýli v desiatich riadkoch, pomýlil sa len v jednom percente. Ja mám... A menej. Áno, a vieš, že môj, môj, prístup je vtedy taký, že keď dostanem takýto Excel, tak si to rýchlo overím, nájdem si najväčšie číslo alebo najmenšie číslo a pozriem si, ako k nemu dospel. Väčšina je tam chyba. A to stačí na to, aby to bolo zle. Hej, hlavne keď najväčšie číslo zle. Čiže reálne, že pokiaľ je to dobrý biznis plán, tak sa dá spočítať na, jednom, na jednu servítku. Keď a sa to vezme na servítok? Príbytok, krátko, kúpna cena, čisté nájomné krát 12 je ročné nájomné, výnosové percento, čisté nájomné ročné delané na dobu dácia cena a máme výnosové percento. Na začiatok toto vychádza, kupujem, nevychádza, môžeme sa o tom a veľa to spravať, to, nekupujem. Že vtedy si spravíš ten Excel, kde si to na tisíc riadkov vysvetlí, že to vlastne vychádzať bude a vtedy sa odžubeš. No a ja mám ten Excel bez Excelu, lebo dve ja, čísla. 4,5% a nadberem, berem, pod, Ja som na seba prísnejší, takže vyššie. Koľko? Mne sa páči, 7 má viac. 7 má viac percent? Áno mestách s klesajúcim počtom obyvateľov. Robíš 7 a viac? Robím, ale je to... Chcel som ísť po nájomcov a zmluvách, ale poďme teda k tebe lacno kúpiť, draho predať. Mm, tak to som skončil, lebo ja neviem predať. A nie, to nie, ale rálo. tak môžeme ísť, že téma lacno kúpiť, čo vysvetlí mi 7,5% v podstate asi nerobíš tak, že asi nemáš ulečenú cenu, vo, za ktorú to prenajívaš. Nie, tá je trhová, alebo trh viac nedovolí. Pán trh diktuje odkiaľ pokiaľ. To znamená, že v podstate to robíš na nákope. Áno. Ako kúpiš nehnuteľnosť v neklesajúcom meste, tak aby ti vychádzala výnosové percento 7,5%. Koľko si kúpil takýchto bytov? Z tých 60, koľko máš 7,5% pri nákupe? Ja mám vyššie, ale vyššie vychádza historicky aj z tej nákupnej ceny. Takže viac ako 7,5? Áno, lebo v minulosti bolo teda kúpené za nižšiu cenu a dnes je niekde inde. Ale naspäť akože... No že v čase, dnešnej, v čase, v čase hej, transakcie čas, merujú, čase, čas transakcie, hej, že, že ja teda nakúpujem na tak ich nejakých postupoch svojich. Jeden z nich je, že sa snažím vyriešiť potreby predávajúceho, čiže hľadám nejaké komplikované situácie, kde je predávajúci v nejaké komplikovanej situácii. Tu sa mu snažím pomôcť a vyriešiť. Popíš mi to, komplikovanú situáciu. Napríklad zjednodušené, hej, že napríklad potrebuje tam bývať ešte pol roka alebo tri štvrte. Hej. Nechce si vynášať staré veci, nábytok, čokoľvek, akákoľvek komplikácia. Nechce aj. si vynášať nábytok, znamená čo, že to vyniesieš za ňou? Áno, samozrejme, hej, poukončení. Po... Áno, prevode a podobne. Čiže čokoľvek, že nejaké dodatočné požiadavky, ktoré vám predávajúci mne vyhovujú a oproti tým požiadavkám ja požadujem nižšiu kúpnu cenu. Čiže príjmam požiadavky a ponúkam nižšiu kúpnu cenu. Toto je jeden zo základných spôsobov, ako teda získavam nižšiu kúpnu cenu. No ale teda, že to je prvá... No, ale si mal miesto 4,5-7,5%, tak to musí získal okolo Minus 30% dole? To sa mi nepodarí, ale nejaké také percento okolo 10%. To za vyniesenie nábytku 25% asi ostaneš zľavu. Ja som uvedol príklady, hej, a myšlienku, že ako sa to tvorí, nie je asi úloha presný postup. Ale, Dole. dneska ideme grilovať Romana Kružliaka. Dobre, takže a potom, potom, sú nejaké, nazvime, handicapy bytov, ktoré vie nájomca alebo budúci nájomca prijať a, a neznižujú cenu nájomného, ale oproti tomu vieme získať lepšiu nadobúdaciu cenu. Napríklad, takže, povodom, napríklad, napríklad prízemný byt, napríklad byt bez balkóna, napríklad vrchný byt v paneláku, kde je po schode vyššie ako tretie a podobne. Hej, a bez no. výťahu, bez výťahu. No, bez výťahu. Pardon. Hej, čiže sú nejaké, nejaké kategórie handicapov. Ktoré... Čo vlastne normálny človek by som na bývanie nekúpil, lebo by si radšej kúpil niečo, čo tieto handicapy nemá. Tým pádom to vytvorí priestor pre ľudí, ktorí to chcú kúpiť lacnejšie ako, ako si ty alebo iní no. No ale na konci ťa nájomcovi je to asi jedno. Ale... Lebo tento vníma krátkodobo, čiže on ten handicap si neuvedomuje, alebo si povie, že dva roky vydržím. No potom ich naozaj vydrží buď dva roky, alebo viac. No ak by vydržal iba dva, tak to nevadí, iný nájomca príde a hovorí tie vety podobne. Čiže z tohto pohľadu no. viem vytvoriť. Čo taký predávajúci, ktorý má viem, na krku mm, exekutora, vysi si 5000 eur, jeho byt má hodnotu 100 Vysí si 5000 eur, čo pod tým rozumieme? Normálne, že exekútor mu zastavil nehnuteľnosť účty, lebo 5000 eur dlží. Teraz akože bežnému človeku by som úplne neodporúčal toto kúpovať, lebo tam... To sú právne euro. komplikácie, hej, že to je zase in, iný druh tiež komplikácií, že máme tie nejaké technické a sladiska potrie predávajúceho, potom máme možno nejaké finančné, potom máme nejaké právne. Hej, že každý by si mal hľadať tú časť, ktorú vie a chce ovládať sám alebo so svojimi kontrami. Tie právne by, by si neodporúčal sa do toho púšťať. Určite nie začiatočným investorom. Ja Lebo sa ti môže stať, že vyplatíš 5000 eur a medzi nimi tam pristane ďalších 20, hej? Áno, sú proste konkrétne spôsoby, ako to treba urobiť a žiadne z nich podľa mňa nie je úplne bezpečný. Hej, alebo na druhej strane, keď sa budete domáhať úplnej bezpečnosti, tak príde niekto, kto vás predbehne a tú bezpečnosť posúdi inak. Takže, uh, takže spraví to nebezpečne a ešte sa vám bude smiať. Uh, čiže, čiže toto neodporúčam začiatočnému investorovi, ale že, že čo môžem tak plošne povedať, že uh, hľadajte predávajúcich, ktorí majú nejaké konkrétne potreby, snažte sa tie potreby detailne splniť a oproti tomu si pýtajte to, čo potrebujete vy. Vaša detailná potreba je výnosové percento. Takže ja si pýtam to výnosové percento, aj keď samozrejme predávajúci ani nevie, alebo ho to nezaujíma. Ale... V tom v prípade si pýtaš 7,5% v neklesajúcich mestách, hej? Tak to, že ja som takto nastavený, ale... snažím sa takéto príležitosti nájsť a realizovať. A vlastne pre, to je jeden z dôvodov, prečo si kúpil tento rok iba 6 bytov, hej? Snažím sa to robiť takto, tým pádom idem rýchlejšie. Rýchlejšie v raste. Rýchlejšie v raste oproti možno tým, čo sú vlastia, povedzme. Čo vlastne naopak, ty hovoríš, že vlastne 6 bytov si kúpil práve vďaka tomu, že kupuješ takéto byty. No určite, že na to, aby som mohol nadobúdať, tak musím mať nejakú stabilitu, musím mať nejakú bonitu. No a čím sme na seba prísnejší ako na investora, tým potom v rastieme. A v tom nakupovaní, tak potom rastieme rýchlejšie. Jasné, že keď ty kúpiš zrazu, že, že 10 bytov o 30% lacnejšie, tak možno môže... To zase neviem takto kúpovať, hej, že aby sme to percento nestavali do tejto pozície. Koľko? Tých 10-15%, poter sa to kúpi dá pri vyriešení. Ale keď niekto druhý zase 10-15% kupuje nadstrh, lebo sa zamiloval do nenúčelnosti, tak rozdiel je 30. 30, áno. Ja som si tých 30 našiel. <laughs> zachránil si sa, alebo zachránil si ma, už neviem. Ale že, že proste tá myšlienka teda je takáto. Mm. Čiže Že radšej kúpiť o 15% lacnejšie ako o no, 15%, 15 100, radšej, rozdiel je 30%. Rozdiel je hey, 30%, hej. to znamená, že na každé dva byty si vieš kúpiť tretí zarba. Ďakujem, áno je to tak, ale že, že stále chcem povedať, že jedna časť je, že možno viem kúpiť podtrhovú cenu, ale zopakovať sa stále to isté, že sú konkrétne byty a nehnoteľnosti, ktoré vám vedia generovať rovnaké nájomné a pri nižšej kúpnej cene. A teraz ten byt má handicap. Nejaký, hej, ale že, že myšlienka je, že ja ten handicap, nazvime to, nevidím ani ho nechcem vidieť, lebo pre mňa je tým rozhodujúcim kritériom výnosové percento. Takže výnosové percento, výnosové percento a tretie kritérium, výnosové percento. No a to je všetko. Hm. Mm. Čo bude tiež k tomu skočivé, a to spravím teraz zajtra, pozajtra, spravím to, dám bonku. Že je, taký, je taká, mm. taký obrázoček, ktorý sa šíri sociálnymi sieťami, už je to 20. krát a sa vždycky čudujem, ak sa tam dajú nachytať ľudia, že predstav si túto matematiku, hej? Že kúpiš byt za 80 tisíc, predáš ho za 100, O 3 roky si kúpiš ten istý byt za 120 tisíc a predáš ho za 140. Koľko si zarobil? Nula. Ešte raz, že kúpiš byt za 80, predáš ho za 100, o 2 roky si ho kúpiš naspäť za 120 a potom ho predáš znova za 140. No ja tvrdím, že nula. No matematicky si koľko zarobil? 40 tisíc. Lebo áno, boli tam aj taký z Už no. <laughs> Niekto rálo, že si prerobil do konca. No. tak uvidíme, že vyskúšam to, že aký mám pozorných čitateľov a followerov, aj keď sa toho bojím, že aby, no, nič dobré. Nie, že tá myšlienka, ktorú si treba to uved... uvedomiť, že, že to dostávam aj ja tú otázku, že koľko som zarobil, Viem, že no, takže na ktorom príbehu, no, že kúpil som byt 5 rokov dozadu za 100 tisíc, dnes má hodnotu 130, že koľko som zarobil, neviem, že ale nemám vstupné data, že ak nemám vstupné data, že za 100 som kúpil a 130 má hodnotu, že som zarobil 0, lebo ja som nič nepredal, ale v mojom prípade si predal už dvakrát. Dobre, ale že, že, myšlienka, že na začiatku som mal 72 metrový byt, teraz mám 72 metrový byt, koľko metrov som zarobil? Nič, keď predám, čo za to kúpim, ten istý byt, koľko som zarobil? Nula. A prečo to robíš, keď sa je No, to je tá časť, že udržanie hodnoty, ale že ja zarábam na niečo inom, to niečo iné je znehodnotenie záväzku. To je prvá časť, že používam tu tie a druhá časť, to je také prirodzené, to je to nájomné, čo očakávame všetci ktoré ti pomáha splácať áno, áno, ten tých 72 vetrov, hej. Áno, áno. Overej, to sa zvedá vykoľko sa v tomto dneska stratilo. Dobre, ale teda z ničoho nič nám tu vznikla téma lacno kúpiť draho predať. Či jeden, opis, je, jeden, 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 prístup si popísal, či nájsť nejaký problém, ktorý vieš tomu predávajúcemu vyriešiť, vymenúť. To, je môj, môj spôsob, ja som akože zastanca tej výmeny hodnú od hej, že predávajúci niečo potrebuje a niečo potrebujem. Takže že ja neviem robiť tú časť, že iba pýtať si, že daj mi to zadarmo a dôvody uvádzam. Dobre, odporúčate, alebo máte nejaké skúsenosti s kúpou exekučného dražb, bytu v dražbe? Dražba je jeden zo spôsobov nadobúdania exekučná dobrovoľná, ja sa ich už dnes nezúčastňujem, da do roku 2011-2012 som chodila na dražby, dnes sa mi to zdá nevhodné, nevýhodné, lebo je to propagované na toľko, že tie ceny sú tam pri vydražení približne rovnaké trhovým, takže pre mňa je to nezaujímavé a je to nezaujímavé aj preto, že sú tam dodatočné rizika, keď to porovnávam oproti tomu, že nadobúdam kúpnou zmluvou, ten prvod sa mi zdá bezpečnejší, takže ja už dnes na dražby nechodím. Išiel by som v jedinom prípade, keby ten predmet bol pre mňa bytostne dôležitý, že toto chcem a potrebujem, tak vtedy áno. Ešte... Až... Prečo daj nejaký príklad, že čo znamená riziko? Hej, že ja ti poviem, mám spoločníka, ktorý som dal kedysi 10 rokov dokopy s tebou, on chcel tiež robiť tie, tie, dražby, tak som povedal, že ho diskúša, ja som mu dal nejakú ekvitu, chodil po tých dražbách, jednoducho niečo sa vám podarilo kúpiť lacnejšie, zo refitovať, v podstate sme robili flipovanie, hej, klasické, hej, že kúpili sme to lacnejšie, urobili sme refit, predali, kúpili sme ďalšie, refit, predali, hej, a aj takto sme na, neviem, na 8 bytov zarobili, no a 9 bit nás niekto zažaloval, že, tú dražbu, Ten ma minuloval výsledky za 8 hej, a potom vlastne, dovtedy sme nevedeli, že, že si máme dávať pozor aj, že kto je ten veriteľ, ktorý to draží, toto bola nebankovka a, a sa, rozhodol, že vlastne nebankovka nemala dať vydražiť tento byt, alebo ja bola tam nejaká motanica. Výsledkom bolo, že sme nemali ani byt, ani peniaze. To sú tie rizika, hej, a že dnes sa tie rizika... Že, nám vlastne všetok zisk z minulosti, hej, že normálne donuli, hej. A pri tom flipovaní sa to stane, a hlavne keď to robíš cez dražby občas, No, že dražby sú pre mňa rizikové pri daní a nevidím ten, ten rozdiel, kvôli ktorému by som mal bojovať, aby som to dobre kúpil. Ale predstav si, že by prvý byt, ktorý kúpime, je ten, ktorý nás minuloval, Tak sme volili sa... Áno, a ja to sa presne deje, že tam prídu noví nadobudatelia, ktorí nevedia správne posúdiť rizika a oni tu príležitosť síce zoberú, ale to riziko majú a ja, tu, ja, to riziko vidím, takže tým pádom ich neviem dorovnať, lebo oni to riziko nevidia. Aj, no my sme so tiež nevideli, už ho vidíme a preto o tých dražbách moc nechodíme. Respektíve, ako boli nejaké dražby, že, že, by obchodného majetku, kde, kde sme boli, niečo sme nadobudli, ale tam, inak si dáš preveriť právnik tú vec, keď kupuješ 40 tisícov vid, a inak keď kupuješ za 2 milióny pozemok, vieš. Hej, môžem odporúčať ešte elektronické aukcie štátu, mesta, kraja a tak, to je v poriadku. Hej, lebo tam vieš potom niekomu zaklopať, prácte, vrať ne, peniaze, áno, no. Áno, Bo vlastne vy sme nemali komu o tom zaklopať, že peniaze. tak, presne tak. <hým> čiže hej, že so štátom, okej. Okay? Ale to nie, to nie, sú exekučné dražby, to sú vlastne dražby, že dražby máme to, aj dobrovoľné, tieto neodporúčame možno a tie so štátom sú v poriadku. Môžete uvieť konkrétne príklady, ako počúvať potreby kupujúceho a kúpiť potrebovú cenu. To sme zodpovedali. Dobrý deň pred rekonštrukciou, predajom o zrekonštruovať alebo nechať pôvodný stav bytu. Čo teraz sa o predaj byt. Zrekonštruovať pred predajom alebo nezrekonštruovať pred predajom. To by som asi vychádzal zo stavu bytu, ja teda moc flipper nie som. Hej. To som Marcela? Hej, Ma Marcela, že záleží o to, v akom stave je ten byt. E, určite veľkou podporou, keď je byt zrekonštruovaným, predáva sa ľahšie, lebo kupujúci ho vedia lepšie nadobudnúť, nemusia sa zaoberať rekonštrukciou ani jej financovaním, čiže vieš vytvoriť na tom pridanú hodnotu. A na druhej strane musíš mať ten benefit, že vieš tú rekonštrukciu zvládnuť za primeranú cenu. Ja ten benefit nemám, tiež na to používam ľudí, takže aj na manažovanie tým pádom sa flipovaniu nevenujem, lebo sa mi javí, že to nevychádza. A vyslovene taký, že jemný facelifting, alebo ten uplifting, že vymaluješ špinavé stečky? Určite, určite toto odporúčam vymalovať, vyčistiť. Že aj byť v pôvodnom stave odporúčam preľavať čistý a ako keby poviem to tak dôstojný. Ten stav môže byť pôvodný, Že odstrániť bordel zo skriniek, bordel čo je na skrinkách, nábytky by som čami vypratal, vyčistiť podlahu, vymalovať, byť hygienickým náterom. Čiže nábytky úplne von. Ale no, no, dobrá, vám, keď tam bývaš, No ale tak tu sa bavíme asi o flipovaní, ak som to správne pochopil. To som sa istý. OK. Môže to byť vlastný byt, môže to byť flipovanie, ale aj pri vlastnom byte odporúčam stále vymalovať, vyčistiť. Takže e, musí byť, že to vlastne prvý dojem, dojem, prvý, dojem, prvý, prvý dojem, dojem. je najviac, hej, že prídeš, nadýchneš sa, cítiš vôňu, Veď, nevariť kapustnicu tesne pred tým, ako príde klient. Kávu, kávu, kávu môžeme. Kávu môžeme, lebo káva vlastne je pozitívna, alebo mm. kakao, tak akože dobrá vôňa. My máme napríklad v ofise teraz, že je takú, že vôňa a ktorá je na vstupe, ktorá má vlastne navodiť akože dobrú, dobrú náladu vôňou. Čiže vôňa, pekný, čistý, presvetlený o, a hlavne ideálne robiť obhľadky, keď je slnečno, keď rozhrnieš záväz a, a, máš krásny slnečný výhľad, tak to sú veci, ktoré robia veľa. Tak, neviem, radšej, radšej, robiť obhľadky len keď je slnečno a, a, vymalovať, ako robiť rekonštrukciu a urobiť obhľadku, keď je zamračené takže tak. Ale akože, ak je to vlastný byt, že ste pred predajom, tak hm. by som nešiel do hm. rekonštrukcie, hej, že pri vlastnom byte by som nešiel. Ale aspoň vymalovať, aby... Vymalovať vyčasť vždy, vždy, ale že... A upratať. A upratať, áno. Že žiadne riady v drese, lebo jednoducho to je emócia, hej, že keď niekto kupuje... Hovorí sa tomu hotelový efekt, hej, že proste sa odporúča aj váňa a všetko, aby tam nebolo nič, takže aby bol ten byt čistý. Že keby si prišiel do vývoňanej čistej izby. Tak. A, okay. a, to robia realitky, alebo to si robí každý sám, alebo jak to je? realitky to robia väčšinou z nejakého takého homestagingu pri fotkách, videách a nahrávkach. No ale potom, keď je nastáva tá, obhliadka, obliadka, tak tá už proste je v online čase, čiže ak to vlastník uprace, uprace, ak neuprace, neuprace. Realitky to nerobia. Ale akože je to obrovský rozdiel, že ja som kúpal viacero nehnuteľnosti a ten pocit, že vidíš, do nehnuteľnosti, ktorá je pekná, čistá, voňavá, nie je tam neporiadok, tak jednoducho v tebe zanecha dobrý dojem. A teraz pri tom nákupe, že prvý dojem je podľa mňa tak 50% nákupného rozhodnutia. Hlavne, hlavne, pri dámach, hej, akože, myslím, to je v dobrom, lebo hej. dámy majú väčší jemnocit, takže proste z tohto pohľadu to zapôsobí viacej a Aj to, že, tá tá dobrý emocia, pocit je to, že, že že, lebo vlastne, keď je kupujú si ten, čo kúpuje pre seba, tak pre ňa je dôležité, že emocia, že sa musí zamilovať. To je v podstate jak vzťah, hej. Zamiluješ no. sa, áno, nezamiluješ sa, nič, nič sa nedie. Ide že, to, nejde to, áno. to, nejde to, že ten človek sa musí zamilovať do toho, do toho bytu, keď prichádza. Tak to je. Ak je to profesionálny investor ako Roman, tak Roman si ju predstaví, no dobre, týchto zjednám, lebo toto nemajú komu predať. Pre je to vlastne dobrý predávajúci, nie? Lebo keď vieš, že to takto predáva, tak vie, že môže ísť 20% dole, lebo aj tak im nikto nedá ponuku, lebo to vyzerá hrozne, hej? Veľakrát tú ponuku nižšiu dávam aj vtedy, keď tá nehnuteľnosť je v ponuke dlho, hej? Vtedy, tedy, je ten priestor. Ale veľa. ty nechodíš po nových na tých? Nie, nie, ja chodím v obačnom poradí, ja chodím po tých, čo sú v ponuke dlho. Áno, to je základ. Že ja som pozeral nejaké nehnuteľnosti v Amerike, takéže na webe a, a vlastne som si vybral len tie, ktoré sú tam dlho, Respektíve, keď som išiel na nejakú, ktorá je krátko, tak som prišiel a hovoril mi, že poďme zjednať z hlavu a on, že môžeme, že tá cena je neprimeraná, true, mi hovorí ten realiťach s ktorým spolupracujem, ale že musíš počkať pol roka, lebo oni musia pol roka pochopiť, že neustáva žiadnu ponuku. A aj tak bolo, hej. Že dal som ponuku, povedali nie. Vysoký stupeň nádeje, buď ho máme alebo nemáme. Nej, na začiatku nádej vysoká ona sa postupne dostane do toho, tak, pás, čiže, a kam sa má dostať. Ale môže byť opačný, opačná situácia, že uvidí, že niečo takto príde hot na trh, že je to za dobrú cenu, tak tam treba letieť okamžite A to asi nevie, a často točí. To už si vyžaduje neustálu mm, Či máš vlastne dva opačné časti toho... Áno, áno. Vej, že ja, ale tá pontáž, že... Tam dlho? Hej, hej. Ale... A ale to, že iné za dobrú cenu, tak to som na to asi lenivý nepozorný, lebo to si vyžaduje sústavnú neustálu činnosť a tá časť, že, že niečo je dlho, tak to stačí pozrieť o jedine, ale hej, čiže raz za pol roka aj tá činnosť investora niekedy taká, že sa človek až nudí, no ale na druhej strane, že stále... A dobre, teraz čo vidíš? Vidíš, že nehnuteľnosť je tam dlho a ona je tam asi dlho z nejakého dôvodu, možno kvôli cene. A teraz čo, že prídeš a povieš, že vidím, že to predávate dlho, dajte mi 30% zľavu? Komunikujem to trošku inakšie, ale v princípe na konci dávam ponuku. Hej, a tá ponuka sa možno predáva. Ako to komunikuješ? Ja, ja, to urobím vždy ako ponuku, čiže nepýtam si zľavu, <kým> vždy ponúkam, hej, že... Pre... tvoje slova nie sú, že, že, da, že, kúpim to, dajte mi zľavu, ale tvoje slova sú kúpim to, ale za túto cenu, hej? Áno, a ponúkam vám toľko to, hej. Že Nepomôžeš to... slovo zľava, to je dôležité asi. A skúsme si povedať ten, ten pohľad základný, že aj predávajúci iba ponúka, on ponúka nehnuteľnosť za nejakú cenu, hej. A ja urobím to isté ako kupujúci a ja za vašu nehnuteľnosť ponúkam toľko to. To je celé. Ale vy začínaš slovami, že kúpim to, dajte mi zľavu. Ja zľavu nežiadam. Ja iba ponúkam to, čo viem ponúknuť, hej. Ale, ja, akože ty sa mi tak vyhýbaš. No, no, ale že ale ja, ja, ja sa ti účelovo vyhýbam, ale nie preto, že ti robím na zlosť, ale že proste, že ani ten, ako ani ten slovník nemám, ani, ani to, tú, ja to nejaké ste, zmýšľanie. Hej, preto tak tvrdoši nezotrvávam v tom svojom pomenovaní, že proste, že ja sa na to presne tak pozerám, že predávajúci niečo ponúka za nejakú cenu a ja ako kupujúci ponúkam nejakú kupnú cenu, hej. No a ak to príjme dobre, ak to nepríjme tiež dobre, ale vždy je to s kombináciou toho, že sa snažím bytostne vyriešiť potreby predávajúce. Ok, chápem. Lebo má ešte nejaké iné problémy možno, ktoré ho treba vyriešiť? Ale hej, má, nemá. Ak má, tak sa ich snažím vyriešiť. Ak nemá, tak vždy iba ponúkam. A niekedy na základe zmýšľania pochopím, že nechcem dať ponuku. To hlavne vtedy, že nie je mojou úlohou úraziť napríklad predávajúceho. Takže keď poznám, že Predávajúci Je sa mi stále Hej, že predávajúci je tvrdonastavený na svoju cenu a, a uverím tomu, že je tvrdonastavený a že ju nechce meniť, tak vtedy poviem zdvorilo, že rozumiem, že nehnuteľnosť sa mi páči, ale že nebudem dávať ponuku, aby som ho neurazil. To je všetko. No ja som dvakrát robil takú ponuku, jednu, možno aj vieš, že dával som ponuku na nehnuteľnosť celý, vtedy chcel 1,2 milióna za taký väčší dom v meste nie rodinný, normálny, že nájomný model, nájomný dom a chceli za to 1,2 milióna, na tú dobu sa mi to zdalo veľa, vypočítal som si výnosové percento, tak som prišiel s ponukou 600 tisíc. Po dvoch rokoch nakoniec predal, zistil som, že za 550, čiže snažil hm. stačilo len telefón, povedať príjma, mal, on mal jedna vec, že ho urazil ten môj, to moje prebudenie, že tá jeho cena je nastavená vysoko, to ho urazilo, ale nakoniec zistil, že to vie predať len za tú cenu, tak to predal za 550 tisíc niekomu inému. Čo akože ma zabrzlo, lebo ja by som bol veľmi šťastný majiteľ toho objektu. On reálne mohol zarobiť o 50 tisíc, ale vlastne to, že ho to urazila tá moja ponuka, ho tak naštval, že radšej to predal za niekomu inému. No, ale mám dobrú správu aj pre teba, aj pre tých ostatných, čo vás počúvajú, hm. že ty si asi o nič sa neprišiel, lebo našťastie si kúpili na domy a za veľmi výhodných no, podmienok. A to platí aj pre všetkých investorov. Že dokonca aj keď sa toto stalo Milanovi, že v podstate poviem to tak, že bol poškodený aj kupujúci ako Milan, lebo nekúpil, bol poškodený aj predávajúci, lebo mohol získať viac. Ale hoď sa stane toto, tak investori iba kráča ďalej, hej, dáva iné ponuky a môže sa to realizovať a na tých iných to potom premeniť. No dobre, poďme ďalej, súhlasím s tebou. Ideš, vlastne sa mi to stalo ešte tom raz, počkaj, čo to bolo? To bolo toto. Ja ešte kúsok od toho domu bol iný, tiež parádny. Tam som tiež podstrelil ponuku, že mi už 50%. A nakoniec som predal zase niekomu inému za tú istú cenu, ako som im ja. Ale a to, jistot... to už nebol. A už som to nebol ja, lebo zase, keď má, keď, má, niekto na trhu nereálne očakávania a vy mu prvý dáte takéto zreálnenie očakávaní, tak ste poslal zlých správ. A ľudia nemajú radi z ich správ. To musia um, sa vždy, s tým vysporiadať. Musia sa s tým vysporiadať, takže, takže o, vašu ponuku. Ale akože správa im bola doručená, či rozumejú, že to, tá cena, ktorú žiadali, je nereálna, prispôsobia sa novej, ale predajú to niekomu inému, kto nebol poslom z ich správ. Takže ideálne je poslať tam iného posla zlých správ a vy druhý. To ja už takto netaktizujem, ale určite to ten je zo spôsobov. Je výhodnejšie si nehnuteľnosť postaviť, myslím tým bytovku so štyrmi bitmi alebo ich kúpiť. Poď ty, ja mám na to názor, a poviem ti. Poď. A čo chceš počuť? Čo len chceš? Povedz pravdu. Pravda je len jedna a každý má svoju. Takže, to je taký vtip z vysokej školy, ja som na vysokú nechodil, takže... Ale Zahval tam chalan tam rozdával noviny a ja som sa opýtal, že ako je možné, že ich má hm. tak veľa on povedal, že každý má svoju. Dobre, noviny sa volali pravda. Okay. Že, že máme dve pravdy, preto som takto začínal, že uh, výstavbou samozrejme znižujeme nádobudacie náklady, na druhej strane máme obrovskú stratu času a počítať svoj čas a manažment a všetko. Mne sa zdá, že pri 4 bytových jednotkách a dĺžke času vybavovacích povolení a všetkého kolaudačných vecí, takže by som do toho nešiel. Hej, čiže zdá sa mi obrovská strata času oproti tomu, ako je tá úspora na cene nadobudnutia. Čiže z tohto pohľadu nadobudám výhodnejšie, ale mám obrovskú stratu času. Oproti tomu tu môžem nadobudnúť možno za celú cenu, ale za ten čas, ktorý toto vybavujem, sa mi to vykompenzuje, takže ja to vnímam takto. Bolo by zaujímavá odpoveď za mňa. Moja odpoveď je podobná lina. Ja vnímam, že by investorom do aby developerom bytov sú dva rôzne činnosti. Toto tiež samozrejme. A teraz, že byť dobrý developer a dobrý investor nemusí byť to isté. A moja skúsenosť s developmentom je, že jednoducho ťažký biznis, že tak ako sme si bav sa bavili o tých nehnuteľnostiach, že na tých dražbách mne zaučala deviata nehnuteľnosť, tak aj pri tom developmente ty kúpiš N pozemkov a, a niekde ideš rýchlejšie, ako si si myslel, niekde ideš pomalšie, niekde sa úplne zase na 10 rokov. Čiže aj tam musí mať nejakú diverzifikáciu, a teraz ti vložíš všetky peniaze do jedného projektu, kde chceš postaviť 4 byty, ale je to, ja neviem, v zóne rodinných domov a zrazu štyria susedia ti začnú napadať všetko, lebo oni nechcú, aby tam boli byty, lebo oni chcú, aby tam bol iba jeden rodinný domček. To zostalo môjmu spoločníkovi Bratislava inak, z iného biznisu. Tak jednú zrazu máš jednu vec, na ktorú si stavil, kde si zasekaný 10 rokov. A nemôžeš rásť. A 10 rokov pri tom zloženom úroku je veľa. Čiže z môjho pohľadu, že ak chceš byť developer, buď developer, ale nespájaj, že chcem byť investor a preto sa musím stať developer. To sú dve rozdielne veci. Že ak chceš sa živiť developmentom, môžeš, ale development je samostatná téma, investor je samostatná téma. A potom platí o, ešte potom, ako developer znašaš rôzne rizika, ale o tom nie je tento podcast, ale znašaš riziko. Môžete niekto zablokovať povolenia, môžete niekto zablokovať pozemok. Môžu ti naraz náklady a zrazu si predal aj keď tu stávaš pre seba, ale že tie náklady ti narastú tak, že to ešte budeš stavať za cenu vyššiu, ako by si to mohol kúpiť od nejakého iného developera. Čiže že to sú dôležité veci a potom samozrejme, ak nie si developer a zrazu chceš si popri práci stavať 4 byty, tak možno, keby si radšej si dobral side job, ktorému rozumieš, tak zarobíš viac peňazí, že na konca dňa... Ako na tých 4 bytoch. Ako usprava na 4 bytoch a, a, možno by si radšej už mal teraz 8 bytov miesto 4 a profesionálne rastieš, ak je to tá činnosť, ktorú robíš niekde inde a podobne. Áno, takže keby, keby si pokračoval v tom, čo je tvoj akoby, core business a tam si sa zlepšoval a viac zarábal, tak na konci dňa keby tvoj výsledok bol lepšie, ako keď sa bude snažiť stať najlepším obkladačom na Slovensku, popri tom ako si najlepší, ja neviem, programátor. Čo, akože obidve pozície sú rovnako pre mňa dôležité, hej? že obkladači napríklad, že bolo obdobie tak 2 roky dozadu, keď obkladač zarábil viac ako programátor. Čiže tiež hovorím, oddelené veci, ak chceš investovať, kúp si tie byty, kúp si ich dobre, radšej túto, jak sme tu rozprávali, tie rôzne možnosti, ktoré popísal Roman. Dobre, a mám tu takú jednoduchú na záver, skôr takú, akože smeruje to k flipovaniu. Prenájom alebo kúpa a predaj? Dá sa zobrať aj úver aj na kúpa a predaj? Kúpa a predaj je vlastne akože flipovanie sa to volá. Tí, ktorí ešte nepoznáte tento pojem, flipery sú tí, ktorí lacno nakupujú, potom to trošku refitnú, aby zvyšili hodnotu a potom to predajú že to sú flipery. Čiže nájom alebo flipovanie. Pred chvíľou si pekne pomenoval veci, potešil si ma aj s tými pojmami, že jedna vec je developer, druhá vec je investor. Ja už iba všetko skopírujem na iný pojem. Takže jedna vec je fliper, to je pre mňa podnikanie, druhá vec je kúpa následný prenájom, to je investovanie, takže odporúčam si zvážiť, ktorú činnosť chceme používať, či chceme teda podnikať vo flipovaní alebo či chceme investovať. Ak chceme investovať, tak to je iná činnosť a môžeme byť v nej dobrí. Ak chceme podnikať vo flipovaní, určite je to cesta. Treba... Ale flipovanie je bezpečné, lebo ja, keď sme robili vlastne to flipovanie s tými vecami z dražieb, tak jednoducho tam nás nachytal nejaký právny problém, alebo nás, no tak spoločníka, ktorý, ja som dal iba peniaze, ale nachytal ho právny problém. Je to bezpečné. Ešte som čítal takú knihu v Amerike, kde, a to sedí zase na development, môj sektor, že ty keď ideš do, do piatich biznisov, alebo šiestich, tak jednoducho, že jeden zo šiestich siedmých, to zase kaž nemusíš prísť o všetky tie peniaze, ale zase sa. Len problém je, že ak ten 7 je prvý, tak si zase kalne na prvom a asi zase kalne navždy. Že to flipovanie mi príde tak, že akože menej odpúšťa, keď ti urobíš chybu. No áno, hej, je náročné, sa tam aj pýta náš posluchač, že či teda sa vie na to používať financovanie, odpovede, že veľmi náročne, určite to nefinancujú banky krátkodobo a podobne, dokonca to patrí medzi vylúčené činnosti, ktoré banky nefinancujú. No a z tohto hľadiska, že môžete nadobudnúť niečo za vlastné zdroje, teraz veríte a túžite, že to predáte aj s nejakou maržou, zrazu to nepredáte, lebo ste sa niekde zasekli právne alebo technicky alebo čokoľvek a nemáte peniaze, ktorými vlastne chcete disponovať ďalej a robiť ďalšie obchody, no a to je potom náročné. Zovčera som obdržal taký hovor od jedného flipera tiež, že sa niekde zasekol a Aleba. už sa teda pokračovať ďalej. Hm. No, ako bude pokračovať, neviem. On mi dával ponuku, že s mojimi peniazmi, tu som neprijal. Uh, no a, uh, a... Akože svoje už minulo, tak potrebuje tvoje... Hej, hej, hej. No, ja zbavil som sa ho rýchlo, nemyslím to teraz osobne ani v zlom, ale pravdivo, že ja mám teda peniaze za takže ja ho pomoc neviem, tak už potom došlo rýchlo. Mm, ale na koľko tom byte sa zasekal? To bol byt? To bol rodinný dom, hej, ale tiež sa mu zdalo, že ho kúpuje veľmi lacno, možno ho aj veľmi lacno kúpil, to ja teda posúdiť neviem. Večer ho spoznáš v nejakom čase, prečo si kúpil lacno, lebo si kúpil lacno. Hej, hej, no a teraz vlastne sa nevie posunúť ďalej, takže chcel by pokračovať s inými domami, kým tento je zaseknutý. Či polúkate byť zaseknutý s ním? Môžeme <laughs> to vrať takto, ale teda Flippers to nie je tá časť, ktorá je pre mňa úplne blízka. OK. Má ešte niečo k téme? Lacno kúpiť, drahu predať? Že keď investujeme, tak z pohľadu času lacno kúpime, na konci draho predáme, že to platí vždy, lebo tam je tá štatistická vec. No a pomedzi zbierame nájomné, čiže to je môj pohľad lacno kúpiť, draho predať lacno a že to je ten vtip, že kedy bolo najlepšie investovať pred 20 rokmi, druhý najlepší čas je dnes. No a prečo pred 20 rokmi, lebo sa dalo lacno kúpiť, takže lacno kúpiť sa dá dnes, treba to kúpiť dnes, lacno, teda v kontekste... Primerane, Primerane aj, ale v kontekste budúcnosti sa to javí lacno. No a proste použiť všetky tie finančné nástroje, ktoré sú k tomu vhodné a potom je to naozaj kúpené aj kontextov lacno. No a lacno je to preto, lebo to vytvára ďalšie hodnoty. Čiže... Ja ti poviem ešte jednu vec, čo, má za, čo vlastne je akoby aj problém tvojho flipera, aj, aj iných fliperov a vlastne aj developerov je, že, že ty by si mal mať nejakú svoju veľkosť svojich dealov, ktoré robíš, hej? Že, že koľko chceš dať do jedného biznisu. Ak tvoja veľkosť, koľko chceš dať do jedného bytu, ja neviem, 20 tisíc vlastného zdrojov, tak nemal by si robiť, že 20 tisíc, 20 tisíc, 20 tisíc zrazu, že toto je popredlý biznis, tam dám 200 tisíc. Lebo vlastne, čo sa ti stane? Že buď presuješ strašne veľké percento equity do jedného biznisu, a ktorý keď ti nevíde, obrovský riskuješ, alebo sa ti stane, že ti toto funguje a prestaneš sa starať o tie malé veci. Lebo jednoducho z 200 tisíc 10% je oveľa viac ako 10% z 2x alebo 3x 20 tisíc. Čiže mal by si mať vlastne Mal by si mať vždy svoju veľkosť, do ktorej ideš, aby si nemal extrémne veľké a malé sety a, a, a ten rozdiel ti spraví to, že sa nebudeš fokusovať na tie malé. A tie ti to zoberú potom všetko. A tie to zoberú na výsledko, áno. Čo vlastne mal by si mať svoj nejakú, nejaký rozmer a teraz nemal by si dať všetko do jednej veci. Tvojmu fliperovi sa so stalo, že dal všetko na jednu kartu áno. a tam zastavil jej. Ale mal by si mať viacej, viacej tých... Oh, bytov alebo jednotiek alebo aktivít a primerane veľkých. Čiže keby on mal že 4 domy alebo 4 byty, miesto, je, miesto jedného domu že 4, do, 4 byty, tak môže pohodlne flipovať, lebo keby sa mu jeden zasekol, 3 mu ďalej. Hej. Čiže je dôležité aj, aj rozdeliť to do viacerých, do viacerých oh, nehnuteľností, to je tá diversifikácia, ale diverzifikuješ v rámci jedného asset klasu a tým pádom sa vzdelávaš stále a rastieš. Hej. Čiže nie je to, že diversifikujem, že mám niečo v bicyklov, niečo mám v rodinných domoch, niečo v akciách, lebo vlastne tým pádom o všetkom vieš nič. Že robíš jeden asset class, byty, a v rámci tých bytov v rôznych situáciách získavaš know-how, ktoré ťa posúva ďalej. tak. A potom získam buď peniaze alebo poznanie, poznanie v tom ťažšom príbehu, ale budem ho vedieť používať, keďže tých opakovaní robím veľa. To je flipper z tak ten má, ten teraz veľa poznania, a prečo sa zasekal? Vedlý príbeh, ale... No, počúvam, mám čas. Dobre, dám ti ešte 4 minúty na príbeh. Dobre, takže nechcem ten príbeh, lebo je zvláštne, nechcem ho rozoberať, ale základná myšlienka je... Máš príbeh, ak sa niekto zasekal? Daj mi príbeh, ak sa niekto zasekal ty. Daj mi, že kde sa zasekal Byťa? Zasekal som sa napríklad v rodinnom dome, že tiež som urobil flip, že predal som rodinný dom, no a chceli teda odstúpiť od kúpnej zmluvy. A bol som v dobrej pozícii v tom, že som mal peniaze doma, ale na druhej strane, že bol som ešte nováčik. no ako keby ma to, poviem, zranilo psychicky, lebo som nebol na to pripravený ešte v danom období, že sa niekto so mnou bude súdiť a podobne. Takže som veľmi spomalil. A že veľmi spomalil, um, ako by vo výkonu, že som to nevedel. Čo sa ste osúdili? Nim sa javilo, že um, proste... Um, tak to bol to dom, ktorom bol tiež nejaký zvláštny príbeh, neviem, či v tom dome strašilo alebo niečo. Takže, takže, tak a potom hľadali nejaký dôvod, ako odstúpiť od kupnej zbovy a ho našli. Strašil? Prosím? V dome strašil? Áno, takto sa to komunikovalo. No a, no a proste žiadali od kúpnej zmluvy odstúpiť, ale našli právny dôvod, našli ho, aj reálny bol, ale ja som ten právny dôvod akoby vyriešil, ale ich účelom nebolo odstránenie toho právneho problému, ale proste chceli odstúpiť od kupnej zmluvy. No a možno som ju bol... len tam strašil, ale ja neviem, hej, že... Ale druhé z toho reálnych dôvod, hej. To sa, takto sa to komunikovalo, hej, že ja to neviem pozrieť. Možno, že iba dole niekde v inter... Vieš, bol ventilátor, už bol, že cvak, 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 cvak. To ja neviem, <hý> nechcem to ani podceňovať, ani preceňovať, hej. Okay. Ale že, že, každopádne, že môžem povedať, že, že, tá újma, keď sa dnes na to pozerám s odstupom času, pre mňa bola minimálna, lebo ja som ako keby o nič neprišiel, hej, že ja som mohol pokračovať ďalej, lebo peniaze som doma mal ale že pre mňa len ten tlak toho súdneho sporu a tie obavy a všetko boli natoľko silné, že, že, som veľmi spomalil. Hej, čiže, no, ale pokračoval som ďalej, iné, iné aktíva, aj aktivity mm. som mal, no ale toto je jeden z príbehov, ktorý som zažil, takže... No, ja som vlastne kúpil tú banku v Žiline, tú historickú budovu a tiež som kúpil lacno, že to je to, že lacno kúpiť, ale vďaka tomu, že som kúpil lacno, tak som do nej veľa nabúchal do rekonštrukcie, či na konci dňa, že keď niečo lacno kúpiš, ešte to môže nachytať v tom, že vlastne... Ja som mal, pri tej banke som mal, že kúpim to za 600 tisíc, dám 200-300 tisíc do rekonštrukcie, taký light a budem zbierať 15-20% z nájmov, lebo túrim lacno. Lenže potom som tam prišiel, nadýchol som sa, cítil som, že hm, tu treba ešte veľa vymalovať a veľa porobiť a hovorím si, že ja to spravím na parádu. A tam som sa odtrhol od toho svojho až tvorkového Excelu, lebo najväčšie problémy ti nastanú, keď, sa, keď to lacno kúpiš, potom si povieš, môže vyľadať do rekonštrukcie a nakoniec do tej rekonštrukcie vládaš. Nie? Si splnil želanie, hej. Ale akože splnil som si želanie, akože je to krásna budova, ja ju mám rád. To bude akože posledná vec, čo budem ja predávať v Žiline raz. Chceš ja kúpiť? To nie je tá moja kategória, áno. Nie, to tvoje set klas. Ako to za dobrú, za dobrú cenu by som, a nie. Tie podcasty no, možno niečomu slúžia, lebo keď už niečo sa niečo naučil. Čo som naučil? No, že asset class, že mám byť v nejakej kategórii a nemám byť v nižšej alebo vyššej, takže... To je, e... asset class je, že byty, nájomné, aj hey, byty, ale, pláne, ale, ale, áno, že aj asset class že, že ja mám byty, ty máš iné, a druhá vec je, že tá celá veľkosť. kategória veľkosť. veľkosť. To si nevedel? To vedel, ale že sa mám na to viacej sústrediť. Tak už vieš. Lebo vlastne potom máš niekde v handlovej 30 tisícový byt a niekde nemáš 250 tisícový a tu zbieraš 8% zo 30 tisíc a tu spieráš 200 000 4%. A vlastne je to to isté, ale na... No nie, akože tu si odrátaš, koľko stojí sa tým zaoberať, tu si odrátaš, koľko sa tým za... stojí zaoberať, tu zistíš nakoniec, že si na nula. Áno, ale jedno vysípe druhé. No, vysvedli. Že keď máme niekde nejaké malé aktívum a tu máme veľké aktívum, tak si povieme, že tým malým sa nebudeme zaoberať, lebo to veľké to potiahne, tam máme vyššiu koncentráciu aj peniazy, aj úsilia, ale potom na to malo môžeme akoby finančne... Jasne, Strácať. Strácať a pokazí to všetko. No. To je to, čo som chcel povedať. Hej. No, dobre. Ešte máme niečo lacno kúpiť? Nie? Tak poďme ďalej. Inak, ešte jedna vec lacno kúpiť, že, že čo je dobrý, to sme vôbec nepovedali, že door-to-door. Áno. To, door. to je náš o, obľúbený americký investor. Po, door to door. Vysvedli door-to-door. Door-to-door, to znamená, že od dverí k dverám. Mm. To sme včera vlastne, sme boli na evente, došla za mnou ó, taká slečna, hovorí, že má sen kúpiť si chatu niekde pod lesom a akurát nevie to nájsť, lebo jednoducho tie, čo sú už na webe, tak to už sú drahé chaty a ona si chce kúpiť niečo za rozumnú cenu, chce byť pod lesom niekde na samote. Tak ja hovorím, že, že, tak normálne si nájdi chatky, ktoré sú po lese, za nevadom stave a chod normálne od dverí k dverám, nájdi si mapka GKU, stiahni si lovečko, nájdi toho človeka, povedz mu, že to chceš pre seba, že nie, že nie si realiťak obchodník, že naozaj, že to je pre teba a, a si do toho esetu, alebo do tej chaty a, a dver, od dverí k dverám sa pokús kúpiť od niekoho takúto chatu. A jednoducho štatistika, 70 krát zaklopeš, 71 povie áno. Štatistika hovorí, že jeden do 70, to znamená, on to môže byť aj ten prvý, čiže nemusíš rátať do 70, ale že podľa mňa najdôležitejšia vec tedy je to, že povedať, že, si to, že to kúpuješ pre seba. Lebo veľa predávajúcich má... K citovú väzbu k tým svojim nehnuteľnostiam a je pre nich dôležité, aby ten kúpujúci bol ten, ktorý tú nehnuteľnosť chce, lebo má k nej ro má potenciál mať k nej rovnaký vzťah ako predávajúci. A to zvyšuje šancu na dobrú kúpu, aj dobrú kúpu, aj kúpu. Aj kúpu od niekoho, kto vlastne nezvažoval to kúpiť. Kúpu vôbec. A aj kúpu vôbec. Lebo keď už ten predávajúci to chce predať a už je to na tom trhu, tak ak, ak by to bolo za dobrú cenu, tak to so nechajú tí realitáci a urobia si flip a, ak je to za, a tým pádom sa na trhu už dostanú veci za vysokú cenu, ktoré už sú prebraté. Ten, tie dobré veci sú prebraté, čiže buď za dobrú cenu, alebo veľmi zaujímavé lokality, alebo veľmi zaujímavé nehnuteľnosti, skôr ako sa dostanú na trh, sú už prebraté. To znamená, A nedochádza k súťaži. Nedochádza k súťaži. A nedochádza k súťaži, no. Čiže door to door po... Alebo taký, že cold calling, že po ľuďoch, ktorí jednoducho vôbec neplánujú predať. Takto som kúpil tri domy. Alebo riku. A som spokojný, hej že ľudia, ktorí to neplánovali predať a jednoducho... To je cesta. Neviem, akože ten posledný úplne neviem, či bolo lacno. Ale to sa iba dnes na to pozeráš, že aj tie prvé dva dní zdali draho, keď si ich na dom udal, Hej, akože to bolo, no. Mal čas vylieči. No ale to boli akože... Akože reálne som to chcel kúpiť pre seba, aj som to kúpil pre seba, je, že to bolo pre mňa, pre mňa. Ale naozaj, že tie... Keby som čakal, že sa niečo také objaví na trhu, tak sa nebaví nikdy, je, že Normálne, že v podstate ja som... To, čo som ja kúpil v nehnuteľnostiach, ale že úplne všetko som kúpil v market. To znamená, nebolo to na nehnuteľnosti SK nikde a polovicu z toho som normálne, že klopal na dvere. Nie ja, niekedy človek, ktorý ma zastupoval, ale že niekto klopal na dvere, opýtal sa, bol by to na predaj. V Bratislav som tak kúpil byt, kúsok pod svojím bytom, lebo som potreboval ešte jednu miestnosť, lebo som sa robiť kanceláriu pri byte. Nakoniec by kancelária neišla, bola tam opatrovateľka, ale teda, že všetky, všetkých, ktorí mali garzonky pod mnou, ale tak jedného po druhého sme oslovili, jeden zareagoval, kúpil som video, hej. Zase, door to door, Vyrujím to aj ja. A nikdy sa nemohol predbehnúť, nikdy tam nestal, buď si sa dohodol, alebo nie. Že to sú tie výhody, ktoré ponúka door to door. A to znamená, že pre slovenský hovoriaci od dverí k dverám. Áno, áno, hej, klopanie na dvere. Takže klopte, otvoria vám tak uh, to platí o tých dverách, ale to platí o tých príležitostiach. A robíš že, door to door? Že tie príležitosti sa vám môžu otvoriť. Uh, už nie, ale chodieval som to robiť. A koľko by to si získal cez door door? Možno tri, čo v danom období bolo pre mňa veľa. O no to bol štart, nie? To bolo áno, niekedy zo začiatku. Lebo no. teraz vlastne robíš čo? Že prečo už robíš door to door a, a sa k tým dvorím ponúkam? No, lebo mám nejaký marketing, mám nejakých typerov, mám nejaké vzťahy ej, a mám nejaké spôsoby, ako keby oslovujem oslovujeme nejakým iným spôsob. Čo vieš toho, aby si klopal ty sám door to door, máš 6-7 ľudí, čo to robia za teba? Ano. Ano, ti zaujímavé Áno, môžeme to takto nazvať. OK. Ďalej. Dobre, čo už máme door to door. Máme, že aukcie sme vysvetlili. Máme ľudí s problémami, ktoré treba riešiť. To sú ekonomické, finančné a právne. Čiže toto je spôsob, ako, ako na tomu dať výhodne. Čo ďalej? Vzťahy. Vzťahy. A s kým? So všetkými. Ale čo je rodina? Alebo... Treba dať vedieť ľuďom v okolí, že sme investor. Hej a oni, oni sa tam ozvú nie, pretože sme najlepší, môže byť aj toto dôvod, to je veľmi milé, ale ozvú sa minimálne, pretože o nás vedia, že veľakrát sme jediní, o kom vedia, takže poviem to, že nenamýšľam si, že mi volajú, preto som najlepší, ale zavolajú mi preto, lebo o mne vedia. Čiže úloha je dať vedieť okoliu, že je niekto telo. povedzme, ja neviem, že si povieš, že chceš kúpiť byt na týchto štyroch uliciach rozposlať listy? Majú listy, majú zmysel, áno. Hej? Ale že asi nečakať, že na druhý deň kúpim byt, hej, že to môže byť o vesiacie, že dva, o rokoch to v rokoch, že listy, ktoré sme poslali, tak boli teda reflektované a v rokoch. Mm. A ten človek si ho odložil, že v nádeji, keď ho bude potrebovať, a potom prišla tá situácia, ho potreboval, tak ho vyťahol. Ale že čo, list, alebo je tak? List. Zmenom bez mena. Zmenom. Zmenom príjmateľa. dobrý deň, pán Milan. Čím jednoduchší list, tým jednoduchší, ak by ste chceli prevať výtku, dnes sa ozvíte. Že môžete, keď je tu leták, tak to je stíhať prečítať, to letiť do koša. Áno, to... leták, aby to letelo. hej takže... Tak od slova letí, letí do koša. Čiže musí to byť list. Inak, mne Bratislava mám byty v Bratislave mám bydy o jednom takom zaujímavom centre. Mám ich tam viacej a u mne chodia do schránky osobné listy, kde vlastne mi ponúkajú, že kúpia tento môj konkrétny byt za, za nejaké peniaze, alebo nech sa ozvem. A vlastne, keď je to list v obálke so známkou, tak to, to boli... zaujíma, alebo je to pošta. Všetko ostatné vlastne vytriedím ešte pri vchode ale ti to dokúša skôr ako prídem novou. Od tak. Od ale tak, no. Čiže, tak to je, no. Čiže li... list, je, list je určite dobrá voľba. Čo, čo ďalej? To je už všetko. To je všetko? Nemáš mm. žiadne tajné zbrade? No, posledná časť je prospecting. Prospecting je proste vyťahovanie nejakých príležitostí, kde si myslíme, že by mohol byť potenciál na predaj. To vysvetlí marketing je tá osveta smerom von, prospecting je vyberanie si konkrétnych príležitostí, takže konkrétna príležitosť. to je že konkrétne door to door, alebo ak sa vám predstaviť? Áno, že niečo niekde, kde si myslím, že by sa to mohlo stať. Skúsim príklad, príklad, najlepšie príklad, príklad uh, dedictvo, vidíme, že... Uh, uh -huh. Zdedili traja teda súrodenci, každý má radovo 50 rokov, každý má iný trvalý pobyt. Čo s tým budú robiť? Pravdivá odpovede, že nevieme. No ale myslím si, že je väčšia pravdepodobnosť, že to budú predávať ako niekto, kto má ten byt 20 rokov a primeraný vek má trvalé bydlisko na adrese toho bytu. Ale čo to znamená, že budem si stiahovať teraz pravidelne LVčka 10 bytových domov? To je na nás, môžeme si robiť, ako sa nám páči. Alebo dobre, nemá... že vyzdávať k.o.d., tam si pozrieť, že nejaké veľké LVčka skôr ráno, že zaujímavá, zaujímavá lokalita, čiže zaujímavá lokalita, že tuto sa mi páči týchto 20 bytových domov ak sa mi bytos páči. A to môže byť aj pre bežného kupujúceho. Aj nemusí. Čo príde na mapka.gk.sk, tam si klikne na ten dom, tam si tam celé LV aj. a, v momente, keď sa objaví, že dedické konanie, tak môžeme aj niektorého z osloviť, že v prípade, ak by mali záujem, tak sa môžeme. A takýchto bytov je, takýchto situácií, alebo inak, že koľko trvá také dedické konanie, že musí to stihnúť v dňoch, v týždňoch, v hodinách? Od umrtia zhruba do jedného roka, čo reálne mám, že keď, keď si budem každý mesiac pozerať tie domy, alebo že tri... To je dobrou správou, že keď tu budem pozerať aj raz za čas, nič mi neujde. Hej. A, ale ako by som mal často to pozerať, každé tri mesiace, každý mesiac? Že ja rozumiem tvojim otázkam, ale aj viem, prečo odpovedám trošku inak, že to je pozbudenie pre všetkých investorov, že investor v princípe nakupuje ojedinele, nech to z nejakokoľvek, je, že nekupujeme príliš často, takže keď budem mať tú túžbu nadobúdať to teda z nástrojov, ako to môže robiť, keď chce, tak to môže poznať. A výhodné je to v čom, že prečo viem tu získať, že lebo téma je lacno kúpiť, prečo to viem kúpiť lacno? No, že začníme tým, že... To je ten prospecting, nie? Že... Áno, že vôbec je tu väčšia alternatíva a potenciál na to, že to bude na predaj, to je prvá vec. Druhá vec, keď to budeme kupovať sami, že sme oslovili správne, tak nebude súťaž, to je druhý dôvod. Tretí z dôvodov je, že... Ušetriš realitku ušetriť realitku. Štvrtý z dôvodov je, že keď je viacej spoluvlastníkov a pýtaš si zľavu v absolútnom čísle, oni si ju delia počtom, takže sa na ňu pozeráme inak. Takže keď si budem pýtať od teba zľavu 6000 eur, sa na mňa pozeráš inak, ako keď si budem od troch súrencov pýtať od každého po 2000. A čo, no, prídem, že dobrý, že, že chcem od vás zľavu 2000 a od vás a od vás? Nie, Ahoj, aleboj, povieš 6000 a nie, povieš 6 tisíc a oni... nie povie, že ponú, ponúkam toľko to a deliť si to vedieť. Áno, že nepýtaš si nikdy zľavu? Ja si Vždy nikdy nepýtam áno, okay. tak. Lebo zľava znamená, že chcem aby ste... No, ja, ne, ja Chcem ne. vám zaplatiť menej, ale, do, ale ja, ja ponúkam, že chcem vám zaplatiť toto. Ja nechcem zľavu. Ja ponúkam 100% toho, čo viem ponúknuť. Áno. No dôležité je, že nepovedať, že tým pádom, že nepovedať, že možno na trhu by sa predal za 130, ale ja vám ponúkam 120. Dôležité je povedať, ja vám ponúkam 120. Tak? Je to jedna z ciest. Cítiš, že nechceš povedať všetko? Dobre, myšlienka naspäť k téme. Hej, Povedz že, mi to. Hovorím ti to, že sú spôsoby, ako si nájsť nejaké veci na trhu, ktoré sa dajú osloviť a v týchto veciach sa potom dá urobiť dohoda. Dohoda sa dá urobiť preto, lebo veľakrát ste tam sami. Už len táto, kľudne ju nazvime nespravodlivá výhoda, že ste tam sami, vám otvára veľké príležitosti a veľké možnosti. Takže využite to, použite to, veľmi vám to môže pomôcť. No Začínam sa mi páčiť, že ťahám toto z teba dobre, dobre. Dobre, či už máme toto, prospekting a toto je prospekting a ešte ako budeme odberať prospekting. Prospekting je čokoľvek, kde si vyzbierávaš informácie, že kde by sa mohlo niečo pohnúť, prístam prvý. Prospekting je vyberať si konkrétnej príležitosti, o ktorej si myslíme, že by sa mohla realizovať. To je opak marketingu, hej, marketing. Hej, ale akže, dobre, tak poďme na nehnuteľnosti, SK, môžem prospektovať nad 100 tisíc nehnuteľnosťami. To je ono. No ale dobre, môžeš. môžeš ale, ale sa pýtam, že čo je tým kritériom, pre ktoré si myslíš? že práve toto by mohlo byť nám predaj. No a správame, Samaryk, že... Čiže môže ísť po nehnuteľnostiach, kde ten predávajúci má nejaký problém, ktorý mu nechce každý riešiť, tým pádom až menej konkurencie. Hej? Čiže to sú právne problémy, nejaké individuálne problémy, technické alebo ekonomické. Hej? Ty si ich musíš spoznať a povedať si, že OK, že výmenou za nejakú zľavu som ju ochotný akceptovať. Potom si môžem pozrieť LVČko, kde raz za dva... 3 mesiace sa pozriem, že kde náhodou niekomu pribudla exekúcia, alebo mu tam pribudla, o, oh, pribudlo dedictvo. Tam viem nastúpiť, a, lebo to je vlastne ten prospecting, že tam by mohla nastať transakcia, aj keď ešte nie je na trhu a tým pádom som tam sám a mám vlastne takúto výhodu toho, že som sa našiel sám a som tam sám. Hej. To je ten prospecting. A potom off-market, že door to door, že začal čo prospecting, že som si vytipoval nejakú databázu, že toto sú ľudia, ktorí pravdepodobne budú robiť čoskoro transakciu, lebo majú exekútora, alebo je tam dedictvo, tak door to door je, že idem od dverí k dverám, netuším, kto má prímer do odpiesne. A je to štatistika, že jednú jeden zo stov mi možno povie áno. A, a v rámci toho door to door si poviem, že chcem ísť po nejakej konkrétnej ulici, alebo chcem si kúpiť nejakom konkrétnom projekte, alebo si chcem kúpiť, ja nejakú z týchto 200 chat pod lesom a vtedy ješ door-to-door door a jednoducho tá štatistika ťa niekde pustí. A na konci pri tých predávajúcich je dôležité, alebo inak oveľa radšej predajú za trochu nižšiu cenu niekomu, komu sa tá nehnuteľnosť páči a chce ju pre seba, ako niekomu, kto to chce na biznis, lebo keď je to biznis, tak je to biznis, keď je to niečo osobné a je tam tá emocia, tak aj ten človek radšej možno dá nejakú zlávu výmenou za to, že, že niekomu sa páči ten, tá nehnuteľnosť, ktorú si on 15-20 rokov budoval a staral sa o ňu chce posunúť vlastne ten trek. Sťah. Vzťah, áno. áno. Že chce nielen posunúť nehnuteľnosť, ale aj ten dobrý vzťah tej nehnuteľnosti. Chce ho dosť do dobrých rúk. Áno. No a výmenou za toto, výmenou vlastne za tieto všetky možnosti viete lacnejšie kúpiť. Ďalšia posledná vec, že snažte sa neminúť všetko na jednu nehnuteľnosť, lebo potom máte všetko na jednej karte. Čiže ak ak môžete, tak diversifikujte. Samozrejme nie, keď máte iba 20 tisíc, tak to nevyriešite, ale už keď pracujete ale s nejakou veľkosťou tých dealov, že máte by po 100 tisíc, tak nezačnite teraz hneď kúpovať 400 tisícové, lebo zrazu presuniete veľkú časť equity do jednej nehnuteľnosti a môže vás to nachytať. Všetko? Áno. No, tak a čo tu máme o tom hodinu. Díky, čau. Čau, Milan.